Čo sa týka brankára, tak vieme, že je veľmi talentovaný, veľmi rýchly, má rýchle nohy, rýchle ruky. No a treba tak, dá sa povedať, strieľať z diaľky aj z tých presiloviek a veľa tiel, keď bude pred bránou, on to neuvidí, tak tam niečo padne. No. Myslím si, že to bude pre nás kľúčový zápas v tomto turnaji. Zdá sa, že Ondřej Pavelec chytá vynikajúco, vzbudzuje to rešpekt? Hral v Atlante, mal vynikajúcu sezónu, tak myslím si, že má sebavedomie, chytá vynikajúco, tak budeme musieť ísť pred bránu a nejaké tie dorážky tam dať. Tomáš zatiaľ bez golov na šampionáte, ale bola tam aj žrtka, boli tam veľké šance. Padne proti Čechom? Ja budem hlavne rád, keď vyhráme proti Čechom. Tak chceli by sme mať dobrý začiatok určite. V každom zápase začiatok je dosť dôležitý a určite pre naše sebavedomie bolo dobré, keby sme do zápasu vyšli dobre a dali ten prvý gól. Mali ste niekoľko dravých prienikov, ste dostatočne rýchli. Českí obrancovia sú však veľmi takticky vyzretí. Ako na nich? Tak tréner nám určite taktiku a každý deň sa prispôsobíme, lebo v prvom rade to ako tým, aby sme hrali ako tým dobre a či už bude mať niekto prienik, alebo dáme gól úplne nejako zo strely od modrej, to je úplne jedno, ale hlavne aby tá taktika bola taká, aby sme boli na konci úspešní a musíme ju plniť hlavne my.